Prvním vítězem v rámci 3hvězdového CSI v Olomouci Robert Pál. Roberte, nejprve velká gratulace samozřejmě. Ďakujem pekne. Jak náročné to dnes po ránu bylo? Tak prvá súťaž je vždy náročná. Tým, že je to začiatok, nadýchávaš atmosféru. My sme vlastne včera dorazili. Týždeň predtým sme boli v Budapešti na CSI podobného typu, len dvojhviezdičkové, čo je trošku nižšia kategória. No a prvý deň je vždy o tom, že neviete, aká je konkurencia. Je tam 63 jazdcov a teraz výhoda bola tá, že som súťažil s 2 koňmi v tejto súťaži a išiel som na konci pola, no tak človek predsa len trošku viacej vie, má prehľad, že koľko teda musí ísť, aby zvíťazil, že teda musí ísť dosť veľké riziko. S jakým výsledkem by si byl před soutěží spokojen? S čím si počítal? No, tak bohužiaľ len s víťazstvom som počítal, lebo idete do toho s najväčším cieľom. Ako tohto konia mám už 4 sezóny a ozaj je to dobrá kobila, vyhral som si veľmi veľa a v takýchto súťažiach bohužiaľ ju jazdím tak, že vždy túžim po víťazstve. No a keď je chyba, tak to tak berem, že je ťažké zvíťaziť v každej súťaži, ale rizikujem vlastne v každú súťaž, takže spokojnosť určite najväčšia, lebo tak určite keď hrá hymna, tak spokojnosť ostáva. Po zvolání stejně jako loni přijel do Olomouce stavitel Olaf Petersen. Jak ty vnímáš jeho parkoury? Tak ono je to legenda vôbec parkourového jazdectva. Má skúsenosti z najväčšieho kalibru, z najväčších podujatí, či sú to majstrovstvá sveta, či je to olympiáda. No a on tiež vždy vie, čo má vlastne postaviť, na jaký typ pretekov príde. Je rozdiel, keď on stáva národné preteky, je rozdiel, keď postaví takéto, ktoré sú trojhviezdičkové, kde je fakt kopec súťažiacich. Zmínili jsme stavitele, jaká konkurence jezdců se sjela do Olomouce? A tak ja si myslím, tu každý rok už po minuloročnom veľmi úspešnom tom prvom, myslím plný rok bol World Cup minulý rok, tak odozvy boli dobré, meno ostalo, čiže došli sem dobrí jazdci. Rakúšania tu majú výborný tým, myslím si, že po preteky, ktoré boli predtým to v Sopote, tak kopec jazdcov odtiaľ prišlo sem a všetci sme sa sem tešili, no zo Slovenska je nás tu strašne veľa, ozaj. Jaký bude další závodní program, jaké koně si přivezl do Olomouce? Tak ja tu mám len 2 kone. Ako som spomínal, v Budapešti som 3 kone závodil vlastne týždeň pred týmto. No a teraz dám vlastne 2 týždne pauzu, potom idem zase jednu Budapešť a potom máme majstrovstvá Slovenska. A potom je vrchol podujatia vlastne na Slovensku, Grand Prix Bratislava CSIO a v Šamoríne v novom areáli, ktorý je novo vybudovaný, je takisto CSI 3 hviezdy, čo je vlastne vrchol sezóny náš, ako slovenského športu by som to nazval, čiže preto podujatie vlastne aj manažujem formu, aj aby som sa vôbec dostal na CSIO, lebo tam len na 18 najlepších môže ísť, tak dúfam, že sa medzi nich dostanem. Každopádně držíme palce, gratulace ještě jednou k dnešnímu vítězství a ať se daří celé 4 dny. Ďakujem veľmi pekne. Díky.